Súťažilo sa v športových disciplínach ako futbal, boča, streľba či šach. Do Trnavy zavítali družstva zo Slovenska, Česka a Maďarska. Mali sme tu 200 účastníkov, z toho bolo 150 športovcov a 50 boli doprovod. Nikto nie je iný, všetci sme si rovní. To je hlavné motto Župnej paralympiády, na ktoré by sme nemali zabúdať. Cieľom Župnej paralympiády je spojiť handicapovaných ľudí z celého Slovenska. My sme išli až nad rámec našej krajiny. Máme medzinárodnú paralympiádu, aby si vlastne užili to svoje šťastie, ktoré našli v nejakom športe. Štvrtkové popoludne odohrali handicapovaný turnaj v menej známom športe s názvom boča. Jeden hráč má 6 červených lop, druhý hráč má 6 modrých lop, je jedna biela lopta, hodí sa biela lopta do ihriska a potom sa snažia hodiť čo najbližšie k bielej lopte podľa určitých pravidel. V dnešnej súťaži som skončil na 3. mieste a postup do semifinále mi utiekol o chlb. Nadšenie zo športu nebolo jediným faktorom, ktorý zúčastnených potešil. To nie je len obočí, ale aj spoznávanie ľudí a tak ďalej. Organizátori by do budúcna radi dotiahli do Trnavy staronových hostí. Mojím zámerom je, že ešte aj Polsko. Takže takzvané Vyšehradskú štyrku dať dokopy, to je mojím cieľom. Po skončení 7. ročníka Župnej paralympiády prídu aktéri radi aj o rok.